Krásny, príjemný podvečer všetkým hokejbalovým fanúšikom. Pred nami je absolútne posledný zápas tohto ročníku Orsa Cupu a konkrétne teraz 17. ročníku. Vítam všetkých fanúšikov, ktorí si zapli hokejbal len teraz alebo ktorí sa pripojili už skôr. A pred nami je teda finále medzi Pro Auto Banská Bystrica a Autos 22 Hokej Banská Bystrica. Čiže banskobystrický súboj o mieste treťom už je rozhodnuté, no a nás už iba čaká rozhodnutie o tom, kto sa stane šampiónom 17. ročníku a kto bude v tomto ročníku porazený vo finále, čiže sa nakoniec umiestni na druhej pozícii. My všetko ostatné už poznáme, pred nami 2x10 minút riadneho hracieho času a teda 2x10 minút čistého hracieho času. Všetky informácie, ktoré vás zaujímajú aj v rámci Orsa Cupu, aj v rámci tohto turnaja ako takého nájdete na stránke orsacup.sk alebo na stránke sdhf.sk. No a Pro Auto otvára skóre presným zásahom. Tu najprv strela Dilíka, ktorú ani netrčoval žiadny z jeho spoluhráčov. Jednoducho tento pokus prepadol za chrbát brankára Autos Hokej 22 Banská Bystrica Mareka Šimka. Poďme si ale na úvod zápasu ešte predstaviť súpisky jednotlivých tímov. Pro Auto Banská Bystrica má k dispozícii zo 66-kou Matúša Cifraniča, s 96-kou Nikolasa Gašpara, s 15-kou Davida Dilíka, so 40-kou Rastislava Gašpara, s 50-kou Jozefa Jedlička, s 83-kou Mareka Jedlička, s 10-kou Karola Kryžana, s 29-kou Petra Mojžiša a s 99-kou Juraja Petra v bráne k dispozícii s 24-kou hrajúci Adam Kubík. No a Banská Bystrica teda zvyšuje na 2-0, respektíve Pro Auto zvyšuje na 2-0. A to zásluhou Nikolasa Gašpara, ktorý takto poslal loptu spoza bránkovej čiary smerom na Mareka Šimka a ten si ju nechtia skopol sám do brány. Minúta a 25 sekúnd a my už sme videli 2 góly. Zároveň si poďme predstaviť Autos Hokej 22 Banskú Bystricu, 88 Badalov, 47 Žiak, 97 Moravčík, 99 Koka, 20 Tomáška, 75 Marcinek, 22 Rakovský. No, vidíme tvrdú ránu práve od hokejky Jana Turana, potom so 17 Melicherčík, 19 Pisarovič, Jakub, s 11 Matej Pisarovič, 96 Marko Halama a s 91 Patrik Halama. To je súpiska Autos Hokej 22 Banská Bystrica. No a pred nami teraz zaujímavých 20 minút hry, aj keď už tých 90 sekúnd z tohto zápasu odohratých máme. No a čo sa týka teda aj nejakých individuálnych štatistík, na to sa tiež môžeme ešte takto na úvod zápasu pozrieť, sledujeme, ale čo vymyslí Petro. Jeho strela rozhodnila zadnú ochrannú sieť. Viac sa z toho ale nedeje. No a čo sa týka bodov, tak najproduktívnejší je František Poliaček, 29 bodov má už útočník Jets Nitra. Čo sa týka gólov, tak gólovo najproduktívnejší už v tomto momente je Rastislav Gašpar s 20 presnými zásahmi, ale len 2 asistenciami. No a čo sa týka hráčov Pro Auto, tak tam v najlepšej desiatke nenájdeme, čo sa týka počtu bodov, ani jedného hráča. Ak by sme teraz chceli niekoho z Pro Auto nájsť, z Autos nájsť, museli by sme siahať po Jakubovi Pisarovičovi. Ten má 8 zápasov, 4 góly, 6 asistencií a je na 31. delenej pozícii. Sledujeme, čo ale Autos vymyslia, teraz sa obtáčajú okolo brány Pro Auto. Hľadajú spôsob, ako ohroziť bránkára už trojnásobného tímu, alebo trojnásobných šampiónov Pro Auto. Aj keď som spomínal, že už 2 roky na titul čakajú, či už v trojkovom alebo 5-kovom hokejbale. 2,5 minúty za nami. Čo sa týka úspešnosti brankárov, tak spomedzi tých, ktorí majú odohratý viac ako jeden zápas, tak je najlepším zatiaľ Adam Kubík. Brankár Pro Auto Banská Bystrica, 93,4% úspešnosti, 2 čisté kontá, 5 inkasovaných gólov. To je v priemere 0,8 gólu na zápas. Uvidíme, čo z toho ešte nakoniec bude. Ale Marek Šimko, muž, ktorý stojí proti nemu v tomto zápase, má odohratých 8 zápasov a z 82 striel inkasoval 9 gólov. Autos znižujú na 1-2.
takýmto ďalekonosným pokusom. No tak čo minúta čo gól, každú minútu sme videli aspoň jeden gól. Za 3 minúty teda 3 góly, 2 na strane Pro Auto, 1 na strane Autos Hockey 22. Gašpar. Toto nejde a je vyrovnané. Presný zásah. A tielovka Patrika Marcineka a ako by sme začínali odznova. Dosť tam teraz tienil so 66-kou hrajúci Matúš Cifranič. Tak 2-2. Myslím si, že toto bude veľmi zaujímavý a vyrovnaný zápas dvoch tímov, ktoré môžeme nazvať rivalmi. Mojžiš, 11-násobný šampión Norsa Cupu, 8 krát z Sharks zvolen, 3 krát s týmom Pro Auto. Loptička vyskočila na bránu bránkára Autos Hockey 22 Banská Bystrica. Hra kvôli tomu prerušená. 4 minúty a 15 sekúnd už za nami. 5 a 3/4 ešte pred nami. A samozrejme potom celý druhý polčas. Gašpar má presne 2,5 gólu na zápas. Uvidíme, či sa mu dnes podarí pridať ešte nejaké góly. Teraz sa o to pokúšal takýmto pretlačením, do polebnej pozície sa nedostal. Gašpar, Cifranič, jeho tvrdá rana vyrazená mimo hru. Je to 9. zápas pre Pro Auto v rámci toho dvojdňového Horsa Cup programu. Neuveriteľný maratón, čo sa tohto týka. 36 tímov, 414 hráčov a 114 zápasov. Aj keď niektoré zápasy teda bohužiaľ skontumované, a to teda v dvoch skupinách. Dilík, neprestá prihrávka, Autos môžu ísť do protiútoku. A tak aj robia. Dilík. Ešte Petro.
2-2 naďalej platí už 3 minúty, sme gól nevideli, pritom v úvodných 3 minútach sme videli dokonca 4. A približne 4. A približne teda v 3 minútach. Cifranič. Opäť Cifranič, teraz trošku podcenil situáciu. Autos ale loptu získavajú, aj pro auto ale dokázal vybojovať naspäť, no veľký chaos v 7. minúte. Pisarovič. A pomoc mu prichádza pomôcť aj jeho brat Jakub. Dvaja bratia na jednej strane, dva páry bratov na druhej strane. Vidíme pro auto aj kombinácia otca so synom, aj keď Jozef Jedliček teda k dispozícii ako hráč oblečený nie je. Gašpar vytvára tlak na Mateja Pisaroviča. Ten si dáva pozor na to, aby nechyboval. Nikolás Gašpar ale vybojoval loptu, bude sa vylučovať. A pro auto pôjde do presilovej hry. Samozrejme, veľká vďaka patrí všetkým sponzorom, tí vidíte aj na tej spodnej lište. Gašpar. Petro. Nikolás Gašpar iba nahodil na betón brankára Autos. Gašpar. Petro. Rýchla kombinácia dvoch bratov. Gašpar nebezpečne teraz ohrozil brankára Mareka Šimka. Zaujímavý únik, teraz zastavený. Pro auto to odkontrolovalo, aj keď hrá stále presilovú hru. Únik teraz zastavený. No a nám teraz unikol gól. Ten ale patrí pro autu Banskej Bystrici. Ešte raz tá situácia, strata lopty, Dilíkovo zakončenie. A 3-2. Jednogólový náskok pre tým, ktorý skončil v základnej časti na druhej pozícii a to finále je teda lepšie nasadeným tímom. 2 minúty do konca prvého polčasu. Autos teraz získavajú loptu a môžu ohroziť aj bránku pro auto. Uvidíme, aký vplyv bude mať nakoniec tento zápas na konečné úspešnosti jednotlivých bránkárov, ale treba povedať, že tie individuálne trofeje sú perfektné. Naozaj krásne spracované. Aj tie veľké trofeje pre víťazov, aj trofej samotná ako taká. A zároveň aj trofeje pre jednotlivých lídrov v kategóriách, či už najlepší bránkár, alebo najlepší hráč, najproduktívnejší strelec a tak ďalej. To všetko ešte príde. Mojžiš teraz nahádzoval, ale
túto strelu Cifraniča sa nepodarilo na nič nepremeniť. Kašpar. Tyčku si teraz u seba neudržal Cifranič, je tam spolu s nimi aj z 83 hrajúci Marek Jedlíček. Jedlíček. Tu neposunul ideálne a je vyrovnané. Jan Tomáška vyrovnáva na 3-3. To bolo veľmi pekný spôsob, ako odpovedať na tú chybu, ktorú Marek Jedlíček spravil. Posunul ideálne a je vyrovnané. Ale hrá sa ďalej, 30 sekúnd do konca prvého polčasu. Ak žiadny gól nepadne, tak budeme vchádzať do prestávky za vyrovnaného stavu. Kašpar teraz zatlačil na Mareka Šimka. Pro auto vo semifinále porazilo Jet z Nitra 3-2, predtým v štvrťfinále HBK Senicu 8-1, v 8 finále zdolali Vojtovcov 7-2. A čo sa týka zápasov v skupine, tak Pro auto dokázalo poraziť Demons Hliník nad Hronom 9-1. Zároveň platí, že stratili len jeden jediný bod v základnej skupine. Vyhrali nad Pelikans Lučenec 8-0. Nad Manky z Banská Bystrica 4-0. A nad Jet z Nitra 4-3 po nájazdoch. Prvým súperom im boli Predátor z Plachtince, kde vyhrali 10-1. Pred nami kratučká prestávka a hneď sme späť 3-3. Taký je stav, za ktorého vchádzame do prvej prestávky a jedinej prestávky. Uvidíme, či sa rozhodne teda v riadnom hrácom čase. Keby to bolo tak po 10 minútach by sa teda nerozhodlo. Neposunul ideálne a je vyrovnané. Vydajte teraz späť, pred nami druhý polčas zápasu Pro Auto versus Autos, Hockey 22 Banská Bystrica, zápas, ktorý už má za sebou prvý polčas.
a zároveň má za sebou 6 gólov, 3 na oboch stranách. Strany sú ale vymenené a nezabudnime pripomenúť, že bojujeme o titul šampióna Orsa Cupu v sezóne 2025-2026. Je to teda už 17. ročník Orsa Cupu a 19. turnaj ako taký, ak teda správne počítam. Dvakrát sa presadil Dilík, raz Nikolas Gašpar, na druhej strane sa presadil gólovo Tomáška, Marcinek a Halama. Pred nami ale ešte 8,5 minúty, uvidíme, kto sa presadí ako ďalší, minimálne jeden gól, teda ešte určite uvidíme. Keď nie v riadnom hráčom čase, tak po nájazdoch. Cifranič. Petro posúva do útoku, nie. Lopta sa odráža mimo hru. Nebezpečný pokus, ale ani tentokrát to Karolovi Kryžanovi nevyšlo, ten stále čaká v tomto zápase na svoj gól. Kubík takisto odoláva. Dilík. 7 minút do konca druhého polčasu, Dilík, ale neprichádza o loptu, nechýbalo veľa, Halama mu ju mohol vypichnúť. Cifranič proti nemu s 20-kou Jan Tomáška na vádzovaní, ten už má v tomto zápase jeden gól. Na asistenciu ešte čaká. Cifranič v súboji s Tomáškom. Pripomínam, že Peter Mojžiš, muž s číslom 29, ktorý je teraz na palubovke, je hráč, ktorý 11 krát vyhral Orsa Cup, každý rok sa ho zúčastnil.
414 hráčov, 114 zápasov a 36 tímov. Ešte raz, to je taký rýchly sumár toho, čo nás v tejto sezóne, sezóne 2026 čakalo na 17. ročníku Orsa Cupu. Tretí tím už je jasný, je ním Magic Team Československo SBHF. Zdá sa, že je jasný aj najlepší strelec, čo sa týka počtu gólov, a teda Rastislav Gašpar. Aj najlepší asistent Juraj Petro sa zdá byť už istým, 14 asistencií, zatiaľ čo Gašpar má 20 gólov. Body už asi, alebo bodmi už asi Františka Poliačeka nepredbehne. Vidíme ale, ako nakoniec skončí súboj medzi Šimkom a Kubíkom, čo sa týka úspešnosti zákrokov, ale muselo by to byť naozaj veľký nepomer v tomto zápase. To gól nie je, pekný zákrok Adama Kubíka. V tomto zápase Autos, aj Pro Auto majú ešte k dispozícii 5 minút. Presne polovica druhého polčasu. Si sa tam na polobovke ocitol nejaký roztrhnutý náramok. To bol asi problém, prečo bola táto hra teraz prerušená. Nebezpečné zakončenia, je to gól Nikolasa Gašpara. Pro Auto ide do jednogólového vedenia, Autos budú musieť naháňať jednogólový deficit. Nikolás to tam teraz dokázal dotlačiť a pomohol svojmu tímu k tomu, aby boli bližšie k víťazstvu na ročníku s poradovým číslom 17, ak hovoríme teda o Orsa Cupe. Mojžiš iba takto do rohu, tam sa zapája Juraj Petro, Štetilík, naskakuje Marek Jedlíček na miesto Mojžiša a zároveň na miesto Juraja Petra. Tam prichádza ešte Cifranič, okrem toho ešte aj Karol Kryžan. Tortarana príklepom a Cifranič pridáva druhý gól v tomto polčase. Svoj prvý gól v zápase. Perfektne prepálil Mareka Šimka. Šimko vôbec nevidel, skadiaľ lopta letí. Gól však dáva. A prichádza ďalší presný zásah. Kryžanov, ak sa nemýlim, 11. gól na turnaji. A veľmi rýchly, presný zásah, ktorý mu upravuje na 6-3.
A oddychový čas, ktorý si berú Autos Hockey 22 Banská Bystrica. Tak čaká nás už prakticky len záverečný šprint, ktorý značí aj to, že Marek Šimko odchádza z hracej plochy. 3,5 minúty. A presilová hra 4 proti 3. 3,5. A presilová hra 4 proti 3. Autos majú k dispozícii však početnú výhodu, ktorá je spôsobená tým, že Marek Šimko je na hráčskej lavici. Tak sledujme. Posledné 3 minúty zápasu bežia. Pro auto má trojgólový náskok. Pekná kombinácia, vyhodenie, ale mimo právny gól z toho nie je pre tento moment. Ešte kombinácia Padalov to posúval do ohňa, prichádza tam aj zakončenie, ale Pisarovič sa nedostal k pozícii, z ktorej by mohol strieľať a bude sa vylučovať. Alebo sa len vyženie mimo útočné pásmo Autos. Ktorá je spôsobená tým, že Marek Šimko je na hráčskej lavici. Sledujme. A basketbalovo to vyhodil Jakub Dilík. Pardon, David Dilík samozrejme. zo svojho pásma. 2,5 minúty, čas sa kráti, pro auto už potrebuje hlavne ubrániť. Autos potrebujú streliť 3 góly a chcú získať možnosť čo len pomýšľať nad ziskom zlata. A prichádza ďalší presný zásah, Gašparovi sa darí. ...7:43 a Gašpar, ktorý možno aj rozhoduje o zápase. A prichádza ďalší gól. Tak aj Cifranič si pomáha. 2 minúty a 14 sekúnd pred koncom, no tak myslím, že je rozhodnuté. A prichádza ďalší gól. Ideme na to, ideme ďalej. 8:3, 5 gólový náskok pre Pro Auto. Ešte je možnosť pre Gašpara dostať sa k strele, ale nie, toto nevyšlo. Ani takýto únik teda nebol ideálny, Autos nepretlačili zatiaľ loptičku za chrbát Adama Kubíka. Ešte minúta a 40 sekúnd. Tak možno sme očakávali trošku vyrovnanejšie finále. Možno aj rozhoduje o zápase.
prichádza ďalší gól. No tak bolo by veľkým prekvapením, keby sa za minútu podarilo Autos streliť 5 gólov. Nie, že by to nebolo možné, ale je to nepravdepodobné. To si musíme povedať teda úprimne. Zakončenie, ktoré prichádza síce aspoň s takýmto dôrazom od Mateja Písaroviča. Posledných 20 sekúnd. Petroana boli proti nemu Matej Písarovič. Písarovič vyhráva toto vázovanie. Autos majú už v dispozícii však len 15 sekúnd. Teraz ešte zastavená hra. Ďakujem Marekovi Šímkovi. No, tak už iba možno aj posledné vádzovanie, posledných 10 sekúnd, ktoré zostávajú. Ťažko povedať. Je rozhodnuté. Pro Auto Banská Bystrica vyhráva 17. ročník Gorsa Cupu, respektíve vyhráva 3. ročník toho formátu 3x3. Veľká gratulácia. Pro Auto Banská Bystrica nakoniec teda prvý Auto z Hockey 22 Banská Bystrica zostávajú teda na druhej priečke a tretí sú Magic Team Československo SBHF. Volám sa Richard Vladika, rád som vás prevádzal týmto prenosom, ale čaká nás ešte vyhodnotenie, čiže nemusíte nikam odchádzať. Sa náhodou nepoučil zo situácie a nemáš štartovacie káble.